Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Hovorí sa, že niektoré pozície v marketingu, najmä v tom digitálnom, preberie umelá inteligencia. Ja si dovolím trochu zaprovokovať. Nepredbehnú tú umelú inteligenciu skôr Ukrajinci? Dá sa vôbec robiť marketing a nepoznať pritom dokonale miestny jazyk a reálie? Potrebuje cudzinec pôsobiaci v marketingu vedľa seba jazykového korektora alebo korektorku? Tieto témy preberiem s Andrejom Veršinom, ktorý už 3 roky pôsobí v oblasti online reklamy na Slovensku a pritom je Ukrajinec. Toto je relácia Marketing obedu a sledovať ju môžete vo vašej obľúbenej appke, napríklad Spotify, Apple Podcast alebo YouTube. Andrej, vítaj v relácii Marketing obedu. Ahojte všetci, ďakujem za pozvanie. No, ja som ťa prvýkrát videl v Prešove na nejakej prednáške, a to už je teda nejaký ten čas, ale povedz nám, že ako si sa vlastne dostal na Slovensko. Dostal som 3 roky dozadu a prišiel som do Prešova a začal v Prešove hľadať agentúry, ktorí riešia marketing alebo grafiku a rozposielal svoju CVčku po všetkým agentúram a dostal sa do Mizu Design a na prvýkrát prišiel ako grafik. Ale teda prišiel si akože bez toho, že by si mal nejakú dohodnutú prácu? Áno, áno, že oni nemali tú konkrétnu pozíciu grafika alebo marketéra a som prišiel popravde s priateľkou na prvý pohovor, pretože vôbec nerozumel po slovensky, tak vyzeralo to ako, vieš, ako v amerických filmách, že to sú Andrej, to je Andrej, takže budem rozprávať za neho a poviem niečo, čo on môže spraviť vám. Nechcel si robiť ten pohovor v angličtine napríklad? A vieš, ten problém v začiatku komunikácií bol v tom, že v kancelárii iba asi jeden človek, ten account, rozumiel po anglicky a teda tá diskusia mohla iba preložiť, vieš, a teda iba priateľka mohla mi pomôcť s tým. No a začal ako grafik, prvý pol roka pracoval grafikom, potom už keď pochopil slovenčinu, pochopil ten trh a začal riešiť Facebook a Google Ads kampáne, a tak postupne. No dobre, tak načrtol si už aj tie problémy, o ktorých sa chcem dnes baviť, alebo tú tému, a to je vlastne jazyková bariéra v marketingu, že aký je to veľký problém. Ty dnes robíš v online reklame, čiže ak sa nemýlim, robíš nové, že PPC kampaň. No a čo by si ty podľa teba mohol robiť v marketingu a čo by si nemohol kvôli jazykovej bariére? Teraz riešim kampani a snažím sa teraz zapojiť sa do stratégií. Strašne mi baví stratégia a celkom brand budovania značky. Hej, brand, čiže tam ty problém s jazykovou bariérou nevidíš, že pri stratégii? Nevidím, pretože vytváraš si prezentáciu, robíš research trhu a tak ďalej. A potom navrhuješ tie kampáne, ako akým smerom ísť tie značky, ale pomáhajú mi v tom copywritery napríklad, keby mal som problém s preskou alebo s copywriterom aj na reklamy, aj na Google Ads, aj Facebook reklamy, to však kontroluje nejaký copywriter, ktorý má v tom skúsenosti a vie zložiť peknú vetičku a povedať presne, čo pochopia ľudia. Hej. A inak, ako som povedal predtým, bol aj grafikom. Na grafika si dostávaš väčšinou úlohy už s pripraveným textom. Buď to title alebo description, ktorý musí byť na tom príspevku alebo na tom banneri. A začínal som riešiť aj web stránky. V podstate som spravil niekde 5 alebo 6 web stránek, že design z tých webov. Čiže grafik, programátor... Či grafik, programátor nemajú problém s týmto? Pohodička. Stratég, tam som tak na pochybách, lebo podľa mňa musíš poznať tie reálie, musíš poznať trochu, neviem, nejaké že najlepšie kampane na Slovensku alebo nejaké zákaznícke správanie. To sledujem. To sa môže líšiť od toho, čo je v Ukrajine, ale akože povedal si, že ty ten problém nevidíš. Grafik, úplne jednoznačne chápem, web developer alebo niekto, kto robí web stránky v pohodičke. Nejaké iné role napríklad, že tá čo máš teraz, že PPC reklama, tam nevidíš problém s tým, že napríklad
nerozumieš dokonale tým kľúčovým slovám, ktoré ľudia vyhľadávajú a ty ich v tom nástroji vidíš a môžeš sa rozhodnúť, ktoré zapromuješ, ktoré vylúčiš. Mm-hmm. Tam ten problém nie je. Nemusí ako keby vedľa teba fyzicky sedieť niekto, kto je vie po slovensky. Nie, nemusí, pretože keď začínal s Google reklamami, tak aj teraz v podstate dám väčší pozor na tie kľúčové slova, ako hľadajú ľudia. Hej, nevšimám to ako, aha, viem, ako sa hľadajú ponožky. Hej, a určite to bude iba tieto kľúčové slova. Nie? Idem skôr do hĺbky a hľadám ten proces, ako ľudia sa hľadajú, tie ponožky alebo nejaké iné produkty. To mňa zaujíma a to je iný trh. Čiže tak trošku konkrétnejšie to snažím sa nájsť a vyhľadať. Hej, čiže možno, že keď to poviem tak, že uvedomujúc si tú svoju ten svoj v úvodzovkách, ako keby, že poviem to tak, ale možno, že to nemyslím to vôbec negatívne, že ten svoj handicap v tej jazykovej znalosti, tak venuješ oveľa väčšiu pozornosť tým kľúčovým slovám, lebo vieš, že by ti tam mohlo niečo ujsť, to znamená, že dúfam, si naozaj dáš pozor na to, že ktoré tam nechať, ktoré napríklad vyhodiť. Áno, áno. A teraz po 3 rokoch na Slovensku už rozumiem, že aké negatívne kľúčové slovo môžem dať a ktoré kľúčové slovo nesedia napríklad pri týchto kampaniach. Hej. Že jedine, čo mi na stroju tých Google Ads a Facebook kampaniach chýbalo vždy, tak to je copyright. Nechcem dávať tam chyby, alebo aby vyzerali tie reklamy pre našich klientov zle. Hej, takže vždy tie reklamy, tie texty, title a description kontroluje copywriter, v tomto mi pomáha. Ale čo teraz vidím za posledných pol roka, už tých chyb mám oveľa viac menej. Oveľa menej. No áno, akože to, čo hovoríš, to je ale aj pri Slovákovi alebo Slovenke, ktorá by robila online reklamu, dobrý, akože neviem, jak to povedať po slovensky, že good practice, že máte tam copywritera, ktorý tú reklamu vidí, čiže akože tamto, ako možno, že nejaký zásadný handicap nevidím, že, lebo naozaj to aj pri niekom, kto je Slovák alebo Slovenka, tak by to bolo fajn, keby to takto fungovalo presne, ako hovoríš. Verím, že na to existuje aj copyright, presne na to aj existuje copywriter. Oni študujú, vedia spraviť normálnu vetičku a čo som sledoval veľké agentúry z New Yorku a Washingtonu, že väčšinou kreatívni direktori sú copywriteri boli. Hej, takže oni to vyštudovali a oni to vedia povedať normálne, lepšie, možno lepšie ako ja. Aj s tým, aj so stratégiou v podstate, keď si plánuješ nejaký social media plán, ten, alebo budget, aj v tom pláne, že copywriter vie ti povedať, že aká téma napríklad by zaujímala Slovákov. Hej. Ešte, čo mi chýba okrem copywritingu, tak to možno accounting. Že, pretože musíš si non-stop byť v kontakte s ľuďmi a mám taký veľký mix v hlave, že za jeden deň používam 3 jazyky. To sú slovenčina, angličtina a ruština. Takže bojím sa, že mám taký mix a to bude vidno v tej komunikácii s klientom, takže nechcel by tak robiť veľa chýb. Že keby išlo o nejakej prezentácii klientu, tak viem si pripraviť sa na tú prezentáciu, spísať nejaké vety dopredu a už budem vedieť, čo poviem. Nasmeroval si to presne k tej roli alebo k tej pozícii vo firme, ktorú som chcel aj ja teraz otvoriť. A to je nejaký account management alebo account manager, account manažerka. Čiže človek, ktorý vlastne je v kontakte s klientom. Tam to potenciálne môže byť problém, hoci pre niekoho by to vôbec problém nemusel byť, hej, že dá sa s tebou normálne komunikovať, čiže rozumieš, čo hovorím, ja rozumiem, čo ty hovoríš, takže nemusel, ale že tam pri niekom, kto by mal možno, že slabšiu slovenčinu, ako ty by to problém byť mohol. Takže tam je to asi naozaj, že komplikovanejšie. Iba, že by to ten klient bral tak, že tak ja sa budem s Andrejom rozprávať po anglicky a aspoň budem trénovať svoju angličtinu. No, aspoň tak. Tiež bolo by dobre. Ale vieš, nechcem, aby klient všimal, že ty si zle rozprávaš po slovensky, alebo buď to po anglicky, takže máš si menej skúsenosti, alebo vyzeráš tak, že ty si neskúsený človek a vieš, to nemusí záležiť na tom jazyku. Toto som bojal sa,
predtým a budem sa aj teraz trošku. Chápem. Okrem toho jazyka existujú nejaké iné limity, keď robíš marketing v krajine, kde nie si akoby, že native. Sú tam nejaké iné? Napríklad neviem, že nepoznáš reklamu Kofola, Zlaté prasiatko, alebo niečo. Zlaté prasiatko. Poznáš, že? Poznám. Predtým od teba dostal tú otázku s mailom a mňa zaujímalo, že aká tá reklama Kofola, čiže Zlaté prasiatko, alebo to bolo ešte Fofola, keď si pamätáš ten začiatok. Áno, tak vidíš, že máš prehľad, ale to sledujem. Nie je tento... keby som to teraz ja rozhodol, že sa presťahujem na Ukrajinu, a nepoznám vôbec nejaké miestne marketingové reálie, že čo sú tam, aké agentúry, aké značky, kto tam, aké kampane boli v minulosti úspešné a tak ďalej, a tak ďalej. Nepoznám nejakú konkurenciu, možno, že kto je aktívny marketingu, tak nie je toto nevýhoda? Myslím si, že nie je to výhoda, pretože musíš si poznať ten trh aj a pri tým, ako začať riešiť marketing alebo budovať značku, buď to aj spúšťať reklamy. Hej, musíš si poznať, že ako to sa robí v tejto krajine lokálnej. A napríklad my sme zapojili sa do Cannes Lions minulý rok, tak ty si robíš research tých kampaní, ktorí už boli, a že, aby si nespravil tú kópiu, hej, a potom dostal hate z toho, že si nakopíroval proste minulú kampaň, ktorá už bola, ktorú si proste nevšimol alebo nesledoval v tom momente, že 20 rokov dozadu napríklad. Tak to je veľmi dôležité sledovať tie reklamy. Na začiatku, keď som prišiel na Slovensko, bol pre mňa záujem, prečo ste riešite väčšinou animované reklamy. Že prečo nenahrávajete, netočíte videa. Ale tam niekde o pol roka už začal to rozumieť a prečo tak sa deje. A že aj inak aj existujú aj normálne videa reklamy. Že proste ten prvý pocit a prvý, čo si vidíš, že môže byť nesprávne. Takže musíš si... aspoň pol roka sledovať ten trh a sledovať tie reklamy, aby všimnúť, že tú komunikáciu medzi ľuďmi, medzi značkami. Aj, a nejak tak. Ty je tam teda nejaká nábehová krivka, ty si prišiel a trvalo ti to, hovoríš, možno, že pol roka, čiže OK. Čiže tento handicap alebo tento limit sa dá relatívne ľahko odstraniť. A čo teraz o niečom ako zákaznícke správanie? Že keď niekto v tej krajine žije 20 rokov, 30 rokov, neviem koľko, a pamätá si, ako jeho babka, neviem čo, robila v sobotu a tak ďalej, a tak ďalej. A toto sa možno medzi krajinami líši. Hej? A že je toto podľa teba ľahko odstraniteľná bariéra, alebo limit, alebo nie? Ty si mal v minulosti podcast s nejakým marketerom, ktorý rieši celkom v Európe tie reklamy, a on povedal, že v každej krajine sa nakupujú inak ľudí. A napríklad v Rumunsku aj cez tie e-shopy objednávajú cez telefón. A čo som zažil, tak existujú tie veľké prieskumy, hej, analytika trhu, analytika ročná, že ako sa mení e-commerce, napríklad trh, alebo v sociálnej siete v každej krajine. Ale okrem toho musíš si, ako som povedal predtým, musíš si rozumieť tých ľudí, ako to všimajú. Okrem tá štatistika, ktorú vidím v preskumách, možno, že sa ide niekde na 70% a ešte tých ďalších 30% si musíš proste naštudovať a zažiť to. No a čo môžem povedať, že či sa líši napríklad to správanie na Slovensku, správanie klientov na Slovensku, na Ukrajine, tak povedal by, že väčšinou nie. Ľudia nakupujú rovnako, že hľadajú zľavy, nedoverujú, že bol prieskum, že nakupujú väčšinou na dobierku, pretože chcú cítiť ten produkt v rukách. Takže veľmi podobné trhy a veľmi podobné aj jazyky, keby som v začiatku nepovedal, že to je v podstate jedna skupina a možno tak to mi lepšie darilo, že viem si, bolo na začiatku ťažko, vieš, stotožniť slovenské slovo a potom podobne nájsť v ukrajinčine alebo ruštine, že, pretože veľa podobných slov. To trošku som skočil s tej témy. Nepochopil som, že bolo to ľahké, či bolo to ťažké? Bolo to ľahké.
nachádzať ťa kľúčo, nachádzať čas slova napríklad. Hej, ale to vrátil sa do tej predchádzajúcej téme s kľúčovým slovom. Pohodička úplná, ja som nedávno, no to už není nedávno, to už je snáď pol roka, som si povedal, že začnem, že používať Duolingo a som, aha, si povedal, že aký jazyk si vyberiem a dal som si, že ruštinu. Ruštinu. Sa mi to zdá strašne taký pekný jazyk a chcel by som vedieť ním hovoriť. A hej, veľa podobných slov som tam videl a ja som si myslel, že aký mám rýchly progres. Potom som nemal čas, tak som prestal, ale dosť dlho som to robil. Teraz ma už len Duolingo stále otravuje, že mám sa znova vrátiť k tejto aktivite. Prečo nie angličtina? Prečo si nie, tak angličtinu sa viem, v angličtine sa viem dorozumieť v pohode. Zlačok. A ruština mi prišla, že mám takého kamaráta Andreja a že tak mohol by som sa s ním vedieť rozprávať po rusky. Nie, akože páči sa mi ten jazyk a sa rád naučím niečo, čo vieš, akože úplne nové, vieš čo, neviem. No. Možno sa mi to niekedy zíde. Aj kolegovia v agentúre teraz, keby chceli dať čo povedať, tak robia taký vtipy, že v ruštine, že jedno slovečko poveda, ale vieš, to slovečko napríklad ako, no, neviem, prvé, čo napadá, ostrý. Hej, že to sú rovnaké slova ostrý v slovenčine a ostrý v ruštine sú proste rovnaké. A to mi strašne baví, že on, kolega chce povedať dačo vtipne, hej, a dačo funny, a vychádza, že proste to sú rovnaké slova. Hej, no, ešte som tam mal jednu bariéru spomenutú predtým, a to je nejaký, že predsudky toho klienta. Mhm. Ani neviem už, ako som to myslel presne, ale možno, že skôr tak, že niekto ako ja sa rád baví s cudzincami, lebo mi to príde také obohacujúce. Aj som ti vravel na začiatku, keď som vás pýtal, že či sa tvoja slovenčina zlepšila, ja som ti povedal, že nie, naschval, ale že som ti zároveň povedal, že ja by som bol rád, keby si stále rozprával tak nedokonalo. Mne sa tak páči, vieš, že keď vidím, že robíš tie chyby, tak mi sa páči, lebo neviem, keby si rozprával úplne tak po slovensky, že by som nevedel, že si Ukrajinec, tak ma to až tak nebavilo. Neprišiel by aj na podcast. No, prišiel asi ale nejakú inú tému, vieš. Á, inú tému, no. Predsudky klienta. Mal som tú otázku rozbalenú na dva body, že predsudky klienta ako celý trh, myslíš si? Či nie, predsudky klienta ako klienta agentúry? Myslím si, agentúry, ako, že klienta agentúry. Hej, že niekto si povie, že keby si ty bol account manager a teraz príde klientovi vašej agentúry, že vašim accountom bude Andrej Veršina a už sa pozrie na to, že máš v mene Y a čo to je za Andrej. No a potom ťa bude počuť a aj sa tu budem naťahovať s týmto Ukrajincom alebo čo, že keď sa dohodneme. Druhý človek by naopak mohol byť, že super, že to je zábava, že to bude dobrá komunikácia, môže to byť super. Takže že len to som tým myslel, že či toto nie je problém, že vlastne nejaké predsudky, že robím nejakým človekom, no, ktorému budem ťažšie rozumieť. Najväčší predsudok, ktorý som bojal sa a chvála Bohu nezažil, tak to bol v tom, že či klient nebude to všímať, že zle rozprávam po slovensky, takže mám menej skúseností v tom. Hej, alebo môžem povedať nejakú hlúposť. Hej, pri všetkých stretnutiach s klientmi snažil sa spraviť čo najlepšie a videl, že ľudia to rozumejú, že vidia, že OK, si pol roka alebo koľko rok tu na Slovensku, už som 3 roky, už to trošku zlepšuje. No a dobre všímajú, že OK, si emigrant, ale nechcel by tak byť emigrantom. Som prišiel na Slovensku nejako emigrant a prišiel som k svojej priateľke a už potom začal hľadať prácu. No a páčilo mi, že všetci ľudí, ktorých stretávam, tak oni povedia, že dobre si rešiš a máš dobrú slovenčinu ako na človeka, ktorý tu býva 3 roky a predtým vôbec si nevidel, že kde je Slovensko, čo je to slovenčina. No, mám takého kamoša, ktorý je z Južnej Afriky a on sa vôbec nesnaží naučiť po slovensky. Takže máme také pravidelné alebo nepravidelné pivo, na ktoré volám, inak som tam zavolal aj teba, ale bol si tam už, ešte tam nebol, že? Z Južnej Afriky nepoznám toho a nebol. Nebol si ešte, ale ešte ťa budem volať tak, že prídeš. Takže bude to v angličtine. Ale je to kvôli nemu, to je celé v angličtine, lebo je tam vlastne jediný, čo nevie po slovensky, a bolo by to voči nemu blbe, takže my sa tam vlastne potom rozprávame celý čas po anglicky. Ty si mal byť druhý akože multikulturálny človek do tej partie. Z inej strany. No ale že teda on sa vôbec nesnažil naučiť po slovensky, čo ja nijako nehodnotím, to je samozrejme jeho vec. Uh-huh. A že ty to máš inak, čiže ty akože
v tomto naozaj musím povedať, že sa zlepšuje, že asi to tí klienti aj... Zároveň si myslím, že naozaj, že pri tých klientoch by to nemusel byť nejaký kameň úrazu, že teraz... Že sa vôbec budeme baviť o tom, že ako ty vieš používať slovenčinu alebo nie. Že proste bavíme sa o tom, že ako vieš robiť marketing. Škoda, že väčšinou ľudia, ktorí sa presťahujú do inej krajiny, vytvárajú také svoje bubliny. Aj tu na Slovensku vidím, že na Facebooku existujú skupiny Ukrajinci na Slovensku a tak ďalej. A oni proste žijú v tej bubline a rozprávajú stále v ruštine alebo v ukrajinčine, že non-stop a nechcú proste to rozvíjať svoju slovenčinu. Takisto ako v New Yorku existuje Brooklyn, hej, že v ktorom ešte neviem, 90. roky minulého storočia existuje a ľudia stále rozprávajú v ruštine. A toto som nemal na Slovensku, pretože nemám ani jedného kamaráta tu z Ukrajiny alebo z Ruska. Všetkých mám Slovákov a som šťastný z toho, že vieš, taký išiel úplne do tej kultúry a odsekol trošku svoju stranu ukrajinskú. Jasné. Teraz to, že ty vlastne si prišiel z trhu, z toho ukrajinského, ktorý je oveľa väčší ako ten slovenský, sú tam nejaké výhody, ktoré ty vieš aplikovať tu? Že si videl nejaký väčší trh a ako funguje a tak ďalej? Jasné, pretože ten veľký trh ponúka aj veľkú konkurenciu. Teda niekde v začiatku 2010 rokov nás zasahla taká vlna IT a reklamných škôl, že, ktorá zasahla v podstate aj mňa. Teraz máme veľa marketérov, ktorí proste konkurujú medzi sebou a veľa značiek aj produktov, ktorí musia sa predávať a teda taktiež konkurujú medzi sebou. Aj veľká konkurencia, každý musí byť na krok dopredu a každý musí byť inovačným, ponúknuť dačo iné. To, čo viem porovnať, tak to je napríklad sociálne siete, komunikácia na sociálnych sieťach, že tá konkurencia aj medzi napríklad influencermi na Slovensku alebo Ukrajinou veľmi sa líši, pretože keby si chcel byť normálnym influencerom, ktorý dostáva nejaké peňažky z toho, že influencer a spúšťa reklamy, tak musíš si mať viac ako 100 tisíc, minimálne viac ako 100 tisíc. Na Ukrajine, myslíš? Áno, na Ukrajine. Tým pádom, že na Slovensku vidím influencerov, ktorí majú 10 tisíc a v pohode. No a ten trh na Ukrajine, ako som povedal, je väčší. Mal som tak v tom dokumente, ktorý si poslal s tými otázkami, tak normálne rozpísané, čo chcem bod za bodom povedať. A teraz zabudol som tú druhú vôbec, časť. Joj. Vôbec nevadí, možno si spomenieš. Možno spomeniem. Čiže konkurencia je väčšia, okej, to dáva zmysel, to sa mi páči. Spomenul som. No, že veľký obsah kontentu, ktorý máme v podstate máme nie iba ukrajinský trh, podľa kontentu máme ešte ruský, beloruský. Dobre, keby sme všimnili iba podľa kontentu. Podľa toho obsahu, ktorý tvoríme, že knihy, podcasty, možno nejaké články case study, vieš si prečítať a popravde nestíham, pretože žijem teraz v troch jazykových bubliniach. Ale ako to myslíš, že akože keď si bol na Ukrajine, takže ste tvorili content na všetky tie trhy, čo si menoval? Áno. A prečo? Že však, akože stadiel sú pretože tiež... Ty si väčší dosah dostaneš. Že no áno, ale že akože z tých ostatných krajín, ako napríklad Bielorusko, že sú tiež zákazníci potenciálni nejakých ukrajinských firiem, alebo... To som povedal mimo podcastu, hej, že po minulom roku veľa IT agentúr presťahovali sa do Ukrajiny z Bieloruska. No a viem, že teraz nepoviem úprimne, či existujú klienti, či spolupracujú medzi sebou tieto krajiny. Nechcem tak držať tú politickú tému, hej, ale z pohľadu kontentu, že proste koľko si nazberáš prehľadov svojho článku, hej, alebo koľko sledovateľov dostaneš ako influencer. Hej, že proste ten trh je väčší a teda viac kontentu, ktorý vieš si použiť. Ale akože vysvetli mi to, prosím, že je to v tom, že tie krajiny, alebo teda ľudia z tých krajín, ako je napríklad Ukrajina, Bielorusko, že sa akože navzájom sledujú, možno, že tak ako Slováci a Česi, alebo... Áno. Okay. Čiže kto tam všetko patrí? Je to Ukrajina, Bielorusko a kto ešte?
Ukrajina, Bielorusko, Rusko, v podstate všetky krajiny, ktorí majú ruštinu ako druhý jazyk. Čiže niekto, kto je influencerom v Kyjeve, tak sa snaží mať followerov aj z Ruska, hej? Nesnaží sa. Dobre, že nesnaží sa, ale môže mať sledovateľov. A bude to dosť veľa ľudí. Že, pretože pozri, koľko miliónov dokopy z týchto krajín, koľko ľudí. Že ide skoro o kontente, že nejde o tom, ako spolupracujú ľudia, a skoro o tom, že koľko ľudí vieš si zasáhnuť svojim kontentom, ktorý si tvoríš. A teda, no, pre mňa to hlavne týka kníh, podcastov a tých vzdelovania a v podstate aj tých škôl, ktorí začali v 2010 rokoch. A teraz tiež rozvívajú a existujú. V októbri mal som kurz z strategického marketingu, ktorý bol v podstate, bola škola z Kyjeva, ale ona spolupracuje napríklad s Berlínom, že taká už dosť veľká škola. A teda ten content, ktorý som konzumoval od nich, to bol z ukrajinského a nemeckého trhu napríklad. Až, toto chcel povedať, že, chápem. Že proste to kontentu je veľa. Aj ty si, ja napríklad nestihám sledovať tie články na marketéri na Facebooku, v tej skupine marketéri Slovenska, že veľmi zaujímavé, že veľa case studies a veľa článkov, ktorí ponúkajú aj na Slovensku. Aj si prečítaš tie case studies a myslíš si, že wow, že aké dobré výsledky majú a aké dobre to dopadlo. Ale potom si otváraš napríklad ešte ukrajinské case studies a tam tam 10-krát toho viac a proste nestiháš to sledovať. Ale inak si proste... No to je ešte k tomu, čo hovoríš, len poviem to, že to je niekedy také, že tá nevýhoda toho malého trhu, že seba lepšie veci, čokoľvek, čo dobre vytvoríš a potom a venuješ tomu desiatky hodín alebo stovky a potom vlastne ten potenciálny zásah toho obsahu na tom slovenskom trhu je, že 200 ľudí, hej? Čiže keď napríklad my robíme nejaký webinár, ktorý je určený napríklad pre marketérov zo supermarketov, čiže Tesco, Lidl, Kaufland a tak ďalej. A keď sa to organizuje, tak tých ľudí, ktorí sa tam prihlásia, je možno, neviem, 100. A tých, ktorí potom ešte pozrú potom ex post akože na YouTube, tak bude ďalších 100. A vieš, že chápem toto, že keby si niečo takéto robil, akože kvázi nejaký veľkovýpravný obsah, nejaký taký, čo sa chceš odpromovať, na takom trhu, ako je asi ukrajinský, a kde ešte k tomu vieš zasiahnuť všetky ďalšie krajiny, ktoré používajú azbuku, alebo teda ruský jazyk, tak tam to je asi oveľa viac, no. Áno. To je výhoda, vieš, že ty si nazbieraš tie case studies a možno, že dačo tak premeníš a lokalizuješ pod iný trh, napríklad pri slovenský, že proste tá informácia, ktorú musíš všimať ako marketer, musíš non-stop sledovať trh, inak proste tvoja kariéra stopne, že ten trh je jeden z najrychlejších, ktorý teraz vidím, že proste tú informáciu musíš skonzumovať non-stop. A teda moja výhoda je v tom, že viem aj ponúknuť nejaké ďalšie stratégie alebo nejaké ďalšie návrhy, ktoré som prečítal predtým, alebo potom prispôsobil k našemu trhu na Slovensku. Čo ešte viem porovnať, rýchlosť trhu, čo som videl teraz, bol po 2 rokoch prvýkrát v Kyjeve, pretože takový doba mi neumožnila cestovať domov. A čo som všimol teraz po 2 rokoch, že veľmi, veľmi rýchly život a veľmi rýchlo to riešia v agentúrach. Som stretával sa s kamarátmi, ktorí pracujú v marketingu v Kyjeve, v Charkove. A ten temp života, tá rýchlosť trošku iná. A možno, že... V akom zmysle? No... Čo, rýchlejšie píšu na klavesnici, alebo... rýchlejšie spúšťajú kampaň. Že viem si predstaviť, že život v Terchove, kde mám dom, a život v Bratislave, že sa tam tá rýchlosť
líši troška, líši, hej? Líši, hej. A že to je v Kieve ešte väčší hardcore, hej? No, ale vieš si porovnať teda aj ľudí, ktorí ako nakupujú v Trechovej, ale ako nakupujú v Bratislave. V Bratislave napríklad, ty si ideš hneď na e-shop, objednáš si, pôjdeš do Alza Boxu a zoberieš ten produkt. Teda v Trechovej musíš si objednať alebo na poštu, alebo kuriérom, neviem ako. Pozor, už tam je aj zasielkovňa. Zasielkovňa, no tak super. Že, teda značka, ktorá predáva buď to v Bratislave, Trchove alebo Kyjeve, je, že musí nejak vymysliť ten spôsob predaju, že buď to nastaviť tie boxy na každom rohu, alebo nejak vymysliť tú dopravu, teda za tie celé štruktúry brandu, že stojí marketer, že OK, existuje také dve cesty, že marketéri možno neriešu biznis, ale podľa mňa to je chyba, pretože marketér musí spolu s vlastníkom tej firmy riešiť, ako rozvívať tú firmu. Hej, teda marketér je súčasťou tých služieb, ktoré ponúka firma. A tú rýchlosť vidím v tom, že ako firmy rozvívajú a v tom zaúčastnili sa aj marketéri, v tom to je rýchlosť, že tá inovačná strana toho marketingu. Áno, super. Ty si túto debatu z toho, čo sme sa bavili o veľkosti trhu, respektíve o tom, či môže byť výhoda toho, že si veľký trh zažil, si to začal už tak preklapať do toho, že čo sú podľa teba, že tvoje výhody, tvoje vďaka tomu, že si v Ukrajine alebo na Ukrajine žil. Sú teda ešte nejaké ďalšie, že čo považuješ ty za výhodu? Že napriek tomu, že nevieš dokonale slovenčinu, ale že máš proste nejaké výhody z toho plynúce? Bavili sme sa o tom, že tým, že neovládaš dokonale jazyk, že si dáš oveľa viacej záležať možno, že na tom, že keď analyzuješ nejaké slova a tak ďalej. No. Povedal si, že zažil si veľký trh, veľkú konkurenciu, a možno, že rýchlejšie nábeh nejakých nových technológií v Kyjeve, keď si tam prišiel po tých dvoch rokoch teraz. Že sú ešte podľa teba nejaké ďalšie, alebo sme to vyčerpali? No, keď riešim kampane, tak asi dávam ako cudzinec, ako... Keď riešim kampane, tak dávam väčší pozor na tie kľúčové slova, ako som povedal predtým, že... aj snažím sa pochopiť ľudí, ktorí nakupujú, že ako sa hľadajú tie výrazy, ako spolupracujú s firmami, čo musím ponúknuť. Som zasekol tú... Pohodičke, úplne. Ja čo poznám ľudí, ktorí robia v online reklame, tak málo koho som počul hovoriť o nejakom zákazníckom správaní. Že keď už, že často sa proste ľudia na to pozerajú tak, že však mám tu nejaké veci, čo ľudia vyhľadávajú, čiže je mi jasné, ako sa správajú. Podľa mňa už len tým, že máš pocit, že máš, cítiš možno na seba taký tlak, že mal by si vedieť sa zorientovať na tom trhu, že čo tí ľudia tu vlastne robia, aké sú rozdiely medzi Ukrajincom a Slovakom, tak možno, že si dáš na to viacej záležať. Popravde, po troch rokoch už tak prispôsobil sa na ten trh a... Možno by si mal teraz problém, keby si sa vrátil naspäť, vieš? No, určite. To, čo som stretoval s kamarátmi, tak mám nejaký, vieš, teraz skôr tie problémy v komunikácii teraz naopak, že s kolegami z Ukrajiny, že trošku tak inak všimám trh ukrajinský teraz. A, no, tak to práve musíš si žiť v tej krajine, v ktorej si pracuješ a pochopiť ten trh hlavne. Dá sa, naznačil si to už pri tom, keď si vravel, že do Kyjeva išlo veľa firiem, napríklad z Bieloruska, z oblasti IT. Teraz máme takú nešťastnú politickú a medzinárodnú situáciu v súvislosti s Ukrajinou. A myslíš si, že sa dá očakávať, že by ľudia napríklad z Ukrajiny, že by začali chodiť na Slovensko za prácou? Konkrétne myslím napríklad marketérky alebo marketérov, alebo to je podľa teba že vylúčené, lebo si myslia, že je jazyková bariéra a teda? To sa netýka jazykovej bariéry, ale dúfam, nebude taká veľká vlna, popravde, pretože verím, že ten konflikt nedojde do tej
horacej fázy a bude všetko v poriadku. A inak verím, že tie marketéri, ktorí žijú na Ukrajine teraz, môžu prihlásiť sa alebo zapojiť sa do tých veľkých agentúr na Ukrajine a dostať veľké skilly aj v tých agentúrach a dosiahnuť tých úspechov aj na Ukrajine. Že verím, že nehovorím, že aby sa necestovali na nejaký iný trh, že zostanete tam. Nie. Ale verím, že nájdu prácu a nájdu ako realizovať seba ako marketéra aj na ukrajinskom trhu. A vieš čo, jedine, čo by chcel vidieť, že nejakú komunikáciu medzi tými dvoma trhami, medzi Slovenskom a Ukrajinou, a že nejaký skill, nejaké prednášky dávať napríklad, alebo robiť medzi agentúrami nejaký, neviem, buď to výlet, alebo nejaké, vieš, čo som chcel spraviť napríklad pri svojich kolegov, tak zobrať ich do agentúry v Kyjeve a napríklad spraviť nejakú coffee break alebo nejakú prednášku o tom, ako sa robí na Slovensku a ako sa robí marketing na Ukrajine. A tak dať spolu tie dva týmy napríklad. A aby sa zmenili tie nejaký neviem sa povedať teraz. No my sme takéto niečo absolvovali viackrát, lebo naša agentúra Basta Digital je v takej aliancii, ktorá sa volá CEE Digital Alliance. A tam sú agentúry nášho typu, alebo také podobné ako my, z rôznych krajín, ako napríklad Polsko, alebo Česko, alebo aj z Ukrajiny tam je agentúra a tak ďalej, Chorvátsko, Slovinsko. Čiže tá stredná a východná Európa. A musím povedať, že to bolo akože jedný z tých najlepších vecí, čo som zažil z oblasti vzdelávania, práve lebo na to prvé, čo sme išli, takýto výmenný pobyt, to vždycky bolo tak, že sme išli napríklad na týždeň, alebo tak, sme boli takto dvakrát napríklad v Bukurešti, boli sme takto v Poľsku, v Maďarsku a tak ďalej, že vždycky to bolo veľmi obohacujúce, že jednak tí ľudia riešia podobné veci, ale za každým to je, že úplne, alebo časokrát to je, že trochu iným spôsobom ako my, v niečom sú popredu, v niečom zase ich obohatíme my, takže súhlasím, že toto, táto výmena know-how. Super. Tam pri tej Ukrajine je asi trochu problémom, možno, že nie, že trochu problémom, ale že presne tá jazyková bariéra môže byť? Môže byť, neviem. Podľa mňa sú ľudia na Slovensku, keď vidia tú azbuku, tak neviem to ani prečítať, ale čo, že je to možno, že tá bariéra trochu väčšia, ako je smerom, možno, že aj k Maďarom, hoci akože takisto nevieme nič prečítať. Ale to, ty si budeš rozprávať, nebudeš si písať s tými ľuďmi, takže možno tak v rýchlosti, že keď si rozprávaš tak pomalu, nie tak rýchlo, tak Ukrajinec ťa pochopí napríklad. Pretože je veľa podobných slov a aj keď chce pochopiť, tak pochopia. Že iba tie ľudia, ktorí chcú zostať v tej bubline a v tom comfort place, ktorý majú, tak iba tie ľudia nebudú všimať, že čo to je, čo si povedal. No, ale to škoda, že škoda, tak ľudia to všimajú. No tak verím, že sa toto udeje, že sa tieto dve krajiny, my dvaja to samozrejme neovplyvňujeme veľmi, ale že ty to máš možnosť ovplyvniť vlastne, keďže môžeš svojich kolegov zobrať z agentúry riešenia, ktorú týmto pozdravujeme. Môžeš ich zobrať do Kyjeva alebo kde a budú sa tešiť z výletu. Najlepší kolega, ktorých som zažil. Teraz teším sa. No super. A čo som chcel povedať ešte, že tá jazyková bariéra, ja som začal viac počúvať ľudí, že keď si nastretnúť s klientom, tak neskočíš k nemu do reči a chceš počúvať, čo on ti rozpráva, nie preto, že nevieš si niečo povedať naspäť, hej, ale zaujíma, že ako človek rozpráva a ako všimá napríklad svoj biznis, hej, a ty si viac času stráviš na tom, že počúvaš ľudí. To je pre mňa veľmi dôležité tiež aj v marketingu, že počuť inú stranu, že ako to z jeho pohľadu to funguje. No a verím, že aj ľudia to všimajú, že OK, dobre, že mňa počúvajú, tak som šťastný z toho, že našiel človeka, ktorý konečne... Možno si povedia, ti skačím do reči, teraz prepáč, možno si povedia, že počúva, lebo nevie nič povedať. Radšej je ticho. Nie, ale súhlasím, akože toto je dobrá... Snažím sa držať tú debatu, že keby som mohol, tak... Toto je dobré odporúčanie, čo si povedal, samozrejme. Veľakrát som ho počul aj pri všelijakých salesackých poučkách, že je oveľa dôležitejšie, že počúvať, ako vlastne niečo hovoriť, hoci
niekedy to zvádza k tomu, že idem si toto svoje, svoju prezentáciu odprezentovať a tak, a že klienta nepustím ani k slovu, ale, no, ale súhlasím, toto však, je dobre. Prezentáciu viem si pripraviť predtým a už potom po tej prezentácii, keď si rozprávaš, tak uvidíš ten názor klienta, tak ťaž dobre. Že neskončíš proste na tom, na tej prezentácii a nejak tak egoistické, že ja som marketér a všetko viem vám povedať a toto, ale nie, si počuješ aj iný názor a potom skočíš potom aj do debaty. To mňa zaujíma, že s ľuďmi môžeš držať debatu, ale hlavne počúvať ich. No. Super, Andrej, ja mám na teba už len poslednú otázku a tu dávam každému hostovi alebo hostke a to je to, že čo si ty dáš dneska na obed. Ja bol som pripravený na tú otázku, pretože sledujem váš podcast a chcel som povedať, že nebude to klasický nejaký ukrajinský borš a dám si asi slovenské halušky na obed alebo rýžu s rezňom. Rýža a rezň, to... To je, také typicky slovenské, bratislavské jedlo. No. Ja z môjho regiónu som to nepoznal, dokým som tu neprišiel. Taký máte zaujímavý mix, čo som všimol, že máte taký mix čínskej a slovenskej kuchyne. Keď som bol v Košicech, tak na Volte 80% tých reštaurácií sú čínska reštaurácie. Ale to ani neznamená, že by tých čínskych bolo tak veľa, ale oni sú podľa mňa takí progresívni, že sú rýchlo na Volte, áno, vieš. A aj prispôsobia potom jedlo pre teba, presne, že chceš halušky, dobre, budú halušky, chceš, neviem, rýžu alebo bulgur, tak drž. Hej. To je pre teba. Zaujímavé pozorovanie nášho trhu, no, musím povedať. Také drobnosti. Dobre, sledovali ste 30. časť relácie Marketing obedu a odoberať ju môžete vo vašej obľúbenej appke, napríklad Spotify, Apple Podcast alebo YouTube. Ďakujeme.